Sme vlastne kúsok od Vesny. Bol si aj tu niekedy? Býval si tu, nie? Sa ti podarilo Zatúval som sa, áno, som sa. Podarilo sa mi aj prespať. Veľmi sa mi tu páči práve to aj asi prečo chodím rád do lesa a do hôr, že je to tu trošku také ukryté, by som povedal. Myslím, že s tým, ako rastú stromy a tak ďalej, je tu veľmi príjemné prostredie. Máme pod sebou v podstate potok. Môžeme sa otužovať? Môžeme sa otužovať, no neviem. Ja, no. Ochranári, vieš, ako? Ja, a nedáme to na Instagram. Ešte, že si mi to povedal. Krásne prostredie, myslím si, že s tým, ako je situovaný penzión Vesna, má obrovskú výhodu, že nie je v centre, má kľud, ale zároveň je v centre diania. Čiže naozaj myslím, že unikátna pozícia v rámci Tatier. Záleží, kto čo vyhľadáva, ale ak človek vyhľadáva niečo pokojnejšie, ale zároveň nie ďaleko od centra diania, myslím, že perfektná pozícia.